práve teraz sa nachádzame v Tribúni. Hej. A začíname našu jednomesačnú dovolenku v Chorvátsku, kde teraz momentálne prvý týždeň ideme stráviť na tejto tu jachte. Aby ste si nemysleli, že je to henta tam. Áno, tam. je to táto. Je to... Táto jachta. Je to motorová jachta, na ktorú sa úplne brutálne tešíme, lebo čo nám dáva práve táto dovolenka v Chorvátsku, tak to je sloboda, putovanie, adventure a všetky zážitky, ktoré práve teraz ideme zažívať na tejto jachte. A natočíme ešte dneska, ako budeme skákať z člnu. Takže sa na to riadne tešíme. No. Ahojte, a ideme na to. Ahoj. Čauko. Čau. Super. To je mega. Ale je, to je strašne sa bojíš, keď si vo vzduchu. To sa ideš postavať z toho prebačenia. Takže či dám rybku, hej? No ale takto rybku tak, že prejdeš cez to, hej? No. Si vyšportovaný. Som vyšportovaný. Ideme skúšať wakeboarding, ideme skúšať potom následne lyžovanie, skákanie, proste paddleboardy a všetko to, čo mu patrí. Ako wakeboardisti? Dobre. Náš prvý týždeň našej dovolenky, ktorý sme strávili na tejto jachte. Máme veľa zážitkov, vejkovali sme, počasie nám prialo, skákali sme z lode, salta, šípky. Bolo to výborné. No a teraz práve čakáme ešte na raňajky, sme v Maríne v Tribúni. No a ostatní cestujú domov, ale my s Domkom domov necestujeme, lebo my pokračujeme na dovolenke, ideme na Krk do kempu Ježovač, kde sa stretneme aj s našou maminou.
A už je tu medzi nami mamina. Konečne prišla. No. Po straštiplnej ceste, ale už je medzi nami. A hurá, ideme na Krk. Ahoj. Jeden problém, ktorý musíme akutne riešiť. Hej, a je to veľmi naliehavý problém. Komáre, nik ich nemá rád, sosáky plné krvi. Noci prišli k nám, mám strach, nechcem byť prvý. Ha, ale my na nich máme predátora. Takže práve sa nám končí tretí týždeň našej dovolenky. Vlastne druhý týždeň s domkom. Pardon, druhý týždeň s domkom, už sa mi to pletie. Lebo my sme boli na jachte, teraz sme na ježovací kempe a začíname ďalšiu dovolenku, lebo sa presúvame na Podstranu, kde príde zvyšok našej partie a ideme na našu obľúbenú plážičku s obľúbeným barikom. Takže sa tešíme. Čau. Someone's gotta change. Prečo s nami radi chodia na dovolenky? Pre nás znamená spoločná dovolenka len veľa zábaví. A super nálada, vidíme to, hej všetci. No ja som rada chodím, lebo to je fantastické. Môžeme sa tu proste zabávať, každý je tu pohodička, môžeme proste behať, plávať, smiať sa, super je tu. Proste neviem si predstaviť krajšie strávenú dovolenku s takými dobrými ľuďmi. A ja súhlasím. Zábava, lebo mi Dodo robí kávu, chlapi nám stále niečo miešajú do večera, smejeme sa, rehíme sa, no, zabávame sa, mojkáme sa, ako nám je dobré. You've been playing my mind lately, turn it around. Once I thought you were mine, baby, we're safe and sound. You got me waiting on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat. Máme za sebou štvrtú
krajinu. To znamená, že sme presne v polke. Domko to zvláda úplne že bezchybne, úplne riadne makač a riadne si to užívame. Takže aké to David? Výborné. Výborné. Ako to bolo? Výborné. Daj pacu. Bolo to niečo nepopísateľné, ono. Ja som mal pocit, ako keby som letel. Ako vták ponad kanem. Hej. Perfektné, perfektné. Dobre, mami, tak ahoj. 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 Kde to sme? Toto sme doma. To ideme naspäť. Tak ideme naspäť. Už neuveriteľný týždeň zase s našimi známymi a tak sa mi núka to zhodnotiť, že tie spoločné dovolenky, ktoré trávime s chalanmi a s rodinami, s ktorými sme vlastne vyrástli úplne na ulici, sú neuveriteľné. A okrem veľa zážitkov, veľa spoločných chvíľ, musím až tak povedať, že sú až tak emocionálne, obohacujúce. Takže už sa tešíme na budúci rok a dúfame, že niečo pekné nájdeme opätovne.